Lásky a <laughs> Čaute, vitajte pri novom programe, ktorý sa volá Hollywood Brothers Cooking. Niam, niam, niam. Nachádzame sa in the kitchen. Po, po maďarsky to je in the kitchen, <laughs> po anglicky je to in the kitchen a po našom po slovensky nachádzame sa tu. Dobre, nachádzame sa tu, kde nás vidíte. Toto je náš priestor a budeme tu skúšať variť. E, nejdeme rovno otvorené, asi nejdeme hovoriť, že budeme variť keďže to ešte len ideme skúšať. Ale to je tá pointa, ma sem. Počúvam. Toto je tá pointa, každý dokáže variť. Pozri sa na nás dvoch. absolútne zbytočné exempláre ľudskej existencie. Ja som ale aj my to dokážeme. A to je presne tá vec, že... Podľa mňa varenie napríklad nemusí byť, vieš, že si Jamie Oliver a po pomocou molekulárnej chémie si túto vieš, destiluješ vzduch z mora, aby si potom dal do mušle penu a potom ľudia si dajú sluchátka a Heston Blumenthal a proste... Klapky na oči, tam majú 3D e efekty. Nič z tohto nemusí byť. Varenie je podľa mňa presne tá vec, ktorá je doma a vznikla doma a má spájať ľudí. Várenie vždy spájalo či už rodinu. Ak si maličký človečik, určite si to pamätáš, lebo sa ti to deje práve. A pomáhaš babičke s varením. Ak si už starší človečik, tak si na to spomen. Prefračaná hlava. Oni určite teraz nevedia spomenúť. teraz si Ja som mal babičku vôbec? V každom prípade. My dvaja sme momentálne Fotrikovia, dobre? Tak. Toto je čerstvý tato, ja som tiež čerstvý tato. A rozhodli sme sa, že sa vš, naučíme všetky tieto veci a ideme pekne od začiatku. Poky? Áno. To... Oh. <laughs> ideme robiť chleba. Chleba. Ideme, ideme robiť Inak, chleba. Ja som sa celé znetušil, čo sa bude robiť. Ani, ja, <laughs> Toto je ani ja. Celá moja nápoveda. Ja. Ale dostali sme ingrediencie od týchto našich kamarátov z Hollywood Brothers Holy a really? ideme, ideme robiť konopný chleba. Miam, ne robil miam. si niekedy konopný chleba? nerobil som ani chleba nikdy. Ja som nerobil tiež, ani len chleba. Robil som konopné veľa iných vecí, ale rozhodne som nerobil chleba. A musíme to vyskúšať. Takže ale dám vám jednu ja skúsenosť tým pádom. Ma, no áno, my, my dvaja, my máme aj celú skúsenosť. Tvoje konopné skúsenosti a moje sú celé sú celé sú konopné skúsenosti. Ty celá skúsenosť. V podstate celý chleba. Povedzme to otvorené. nám ani netreba múku my len sa zamyslíme, pozrieme sa na tú pekarničku a ona normálne od zúfalstva plup, vyhodí čistý krásny bochník. No, ale pointa je, že my budeme na ten chlieb robiť aj nátierky a všetky tie veci okolo. Ale prvá vec je, že musíme urobiť chleba, čo znamená, že potrebujeme... Uuuu, droždie? Výťazok z nôh atleta, <laughs> evidentne ty... Uuuu, toto je čo za dabík? Toto, toto je horsté. Toto to je 100% drive si v drozin, sponožie k Slovanu Bratislava. Výborné, výborné. Dá sa to ísť tak samostatne? Búúúúúúúúúúúú. Uh, uh. Je to celkom dobré. Mám to opakovať po tredí. Vyskúšaj, jedna, nech ma dvojitý experience, kámo. <laughs> Chalani. To to, na to som drobil. Neviem, neviem. neviem. No, Už som videl <súdň> to úplne zbytočné. Že... No ale počuj, ak som správne pochopil tieto veci, na to, aby sme my dvaja vedeli úspešne napiec chleba, potrebujeme presunúť tam. Čiže recept hovorí drožde, tak dáme, dáme dva droždia. Dva? D viac je viac. Dva chleba. Viac, viac droždia, viac. lepší chleba. Viac je viac. Čiže pozri, dáme takto. Počkej, myslíš, že to tam... Necháme to tam? Počkaj, tu sa nejaké veci sú tam? <laughs> Dobre, počkajte. Túto Tuto odmerku nebudeme piec, ani túto odmerku nebudeme to, piec. Toto tam... toto tam dáme, toto tam, táto lopatka. To loport, bude miešať, podľa mňa. Ne, to bude miešať a to tak, tak. Dobre. Tak. Tak. A toto je... Teraz tam dáme, sleduj. Toto je 100 gramov hladkej múky. Obyčajná hladká múka a hovorím to veľmi jednoznačne. Nie som si istý, či ju máte použiť, lebo nevieme, aký bude výsledok. <rý> Ale je hladká. Je hladká. Vidno Nebolo to na pohľad. Je to veľmi hladká múka. Ona je taká, že ona... Hladká múka ináč, že taká ľúbivá. Ľubivá. Ľubivá, lebo ona rada Ľúbežná. sa hladká. Keď je taká, to je taká tá múka, vieš čo je proste, že dáš <laughs> M muky si M. Dve múky si dajú M a hladkajú sa takto proste na regále. Iba, že... No, čiže to je veľmi hladká múka. Dobre, lásky a pasky. Teraz toto máme konopná múka. Správne? Konopná múka. Spoznáte to podľa toho, že je tmavšia. Ale není horšia. Nebudeme rasisti. Není horšia len za to, mm. že není biela múka, dobre? Presne tak. Ako neukaz, no, dobré, to vonia? Ukáž, ukáž. No dobre to voní. Mm. Jak? Vyskúšam? Aha, aj ja. OK. Okay. Černé kolene. Černé kolene. <laughs> dobre, dávame. Tam le. s ňou. 100 gramov cca, dajme tomu jednu myštičku. Pozrite si, kúpte si takúto myštičku, odmerajte si presne podľa obrázku a toľko gramov. Tak. No a teraz do toho dáme, aha, semiačka, vieš čo? Ja tam chcem dať semiačka a... Dám, vieš dáme ich tam nadrčené. Lebo, vieš... Máš Všetci hovoria, že celozrný chleba. Celozrný chleba, to je tá nová vec, celozrný. Vieš čo? My sme lepší, ak celozrný chleba. My tam tie semiačka dáme rozbité. Tak? Tak, rozbil som ich. Tak. Inak, potvrdiť, sú veľmi rozbité, sú, ale... sú, sú to semiačka. Nevidel som rozbitejšie semiačka v, živote, v piatok. Ty vole, partiju, v piatok, ta, ta. som nevidel rozbitejšie semiačka, kamera. No tak semiačka moje. Myslím, že to... Tá, kto to má šuvadová je, že... Šu, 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 moje. moje. Tak my máme semiačka moje, dobre? Semiačka moje. No a teraz dáme toto, Eskuma, konkrétne... Vajú. Toto, to sú ľanové semiačka. Mm -hmm. Nevoniajú vôbec nijak. Bakovaná. Nie. Vidíš? Tak voniajú ľanové semiačka. Chceme ich rozbiť? Tie sú malinké, podľa mňa. Tie, tie pôjdu dobre rozbiť. Aj. Tak. Požná. Pomaličky rozbijem. to. sú na šaládu. Všetky, všetky. všetky, Toto v podstate sa urobila nová ľanová múka, vážení diváci. boli Ja isti? to tam rovno. Tam, daj necýpnem. to tam. Krása. No, a netreba nám k tomu už nič viac v podstate mm. okrem. Pozri, dáme kúsok olivový olej. Dobre? Ak Kusok. náhodou neviete, čo je olivový olej, chytíš olivu a tak dlho sa na ňu uprene pozeráš, až sa ona začne cítiť trápne a začne sa tak potiť. a vtedy ju začneš takou malou osuškou utierať. Tamponikom. Tamponikom, aby ona stále mala pocit, že som v strese. a potom, keď tie a potom, olivový tie Preto je to taká Preto vec. Vecná. a panensky nikdy nesmie a tá oliva v styku s nejakým v To je veľmi olivákom. To je veľmi, to je veľmi Vesť, tak. Tak, frcne tam, prosím ťa Kolo veľmi dôležité. Tak, jeden frc. To je frc. To je, okay. to bol veľmi exaktný frc. Krásny frc. Dávažení dámy a diváci, ak náhodou neviete, práve sme určili frc. Ak odteraz budete v našich receptoch používať frc, toto je to miesto, na ktoré sa odkazujeme. Toto bol presný frc. No, Prvý originálny frc. Teraz dáme čo toto. Toto je nadrevená rastlina. Mm. Oveľa, aká to je? Čo by to mohlo byť? Šalvia. Áno, no. toto je šalvia. Pozrite. Tak, detailista. Zadetailuj. Je to šalvia. Divotvorná? E, nie. Nie, nie, dúfam, že nie je divotvorná, lebo s toho mám veľmi zlé skúsenosti. Budeš robiť divy. Bo, to, je na divy chleba. Divy chleba, to by mohlo byť. Dobre, dajme tam, a vieš čo? Dajme tam kúsok. Daj len tak štipočku tej šalvie. Len tak to tak. Tak, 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 very good, very good, very good. No, a teraz, neuveríte, dámy a páni, podarilo sa nám na Slovensku kúpiť konope. Je to, ano. Áno, je to veľk ako je to veľká vec, stalo sa to, ale konečne táto republika si spomenula, že sme 300 rokov pozadu a môžeme kúpiť normálne liečivé konope v podstate v obchode. No, tým varila aj babka. To, áno, áno, s týmto varila moja babka. Potom na nešťastie, na nešťastie si uvedomila, že je to konope a podľa zákonov sa automaticky išla udať. Sama? Sále, áno, sama, sama. My sme z veľmi pocitevej rodiny. Ona akože v prvom rade, ako náhle zistila, že používa konope, tak na seba zbierala dva mesiace dôkazy a fotila sa a tak. A potom, a potom, potom, neoveríte, potom teda sa išla udať. Ale doba sa zmenila a ja som sa rozhodol, že takto vezmeme jeden tento kvet, druhý kvet a pozri sa, takto krásne to len... Uu, Oh, to je, Jemne nadrtíme dom. Len jemne, len tak, aby sme mali pocit, že sme to spravili. Dobre? No a teraz pridáme, dámy a páni, najdôležitejšia ingrediencia, konopný olej. Aj tento sme legálne kúpili na Slovensku. Je to neuveriteľné. Už ho vieš ho kúpiť v každom jednom obchode. Dôležitá vec, ale väčšinou sa nenachádza v takejto flaške s lepkom, Ale keď ale... chleba, musí to byť. Áno, stej, toto, to. musí to byť. A toto je hlavne pre nás, aby sme vedeli, že aby sme ho nedali príliš veľa, lebo nás môže zviezť rovnako ako moju babku na, na zlé chodnečky. <laughs> Čiže toto je, toto je teda evil olej from cannabis a vieš čo, vieš čo, akože ah, aaaa, ah, cítim sa strašne zlý teraz. Ba, jak tvoja babka sa cítim. Mám už. chod vykradnúť benzín, pompu. Pom. No, dobre, prosím ťa, nalej tam tento olej konopného charakteru. Frc. frc. Da, čo? daj, da, daj, dva frce, daj normálne daj dva frce, jeden frc. Druhý, druhý wow! Poču... frc Počkaj Počúvaj, teraz budeme musieť zavolať Naku na nás normálne. Neviš, prefrcáme trochu. No. A dámy a páni, ceca takto nejako si predstavujem, že vy u seba doma vyskúšate si urobiť chleba. Ale úprimne by sme mohli čakať, že to urobí aj lepšie ako Existuje. A existuje, určite to urobíte lepšie. V každom prípade, toto sú ingrediencie a postup, pokiaľ máte takúto pekarničku. Pokiaľ máte niečo iné, ako je klasická rúra, alebo nedaj Bože, chceš to robiť v mikrovlnke, môže byť. Veže, 7 hodín som to piekla, pohode len dáš pohár vody vedľa, ono to ostane vlhké. Není problém, kľudne nájdete si, viátor, nájdite nájdite si svoj recept. Dôležitá vec je, aby sme sa naučili, že tieto ingrediencie, ako je konopný olej, alebo napríklad kvety, sú už voľne dostupné a môžeme ich začať my, normálni ľudia, používať aj bez toho, Bole, aby malo. teda sa v nás vznikli a vyskytli kriminálne nejaké chuťky a, a účely. Dobre, počúvajte, lásky a pásky, zatvárame pekarničku, šú, nájdeme predlžovačku a zapneme ju do elektriky a dáme to piec. A vidíme sa za, za chvíľku, budeme si urobiť nejaké natierky na ten chlieb, ktorý snáď teda... Bude. Snáď bude. bude. Sme späť chlieb sa nám varí, alebo pečie, alebo mieša, niečo sa deje tam v tej škatulke e, potom sme si ináč spätne pozreli recept a trošku by som upravil e, droždie. Pomer, pomer droždia. D, po pomer droždia. To, tie dve kocky, čo ste videli, že sme tam hodili, tak boli dokopy nejakých 50 gramov či koľko a že vraj tam bolo len 7 treba. A len 7. to vymenili ešte. No, ale počujte, chlieb sa pečie a chlieb ma no dá sa je sám, ale treba tam aj niečo lepšie. Na ňo treba, nie? Máš rád na chleba. No, a my sme sa rozhodli, že spravíme dve veci. Prvá bude také e, rôzne bylinkové pesto natierkového charakteru, ktoré nazveme, že konopná nátierka. Bude, bude to normálne, bude to konopná nátierka. Bude to jedna fantastická konopná nátierka. Tak, a druhú ja spravím len takú veľmi rýchlu salsu, aby som vás niečo naučil. Takže, počúvajte. Poky, naučím ťa veľmi rýchlo salsu, dobre? Počúvaj. Očistíš si normálne cibulu. Takúto najlepšie, keď spravíš červeno cibule, lebo je... Ako by som to povedal? Uh, viacej, viacej kysla. Ako taká tá klasická, obyčajná biela cibula. Teraz, detailista, urobíš detail. Naučím vás, ako sa správne krája cibula. Počúvaj ma sem človek. Ak doteraz nevieš krajať cibulu, je ti hamba kľudne môžeš mať aj 4 roky, je mi to jedno, je ti hamba. Vieš, poznáš teraz, každý druhý teraz sú tí potetovaní reperi chodia, jeden má Maybach, druhý má tento, šetci, hej, piu, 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 a spýtaš sa ho, vieš na kraja cibulu? A chlapi ma, no, a som to ne. Musíš, to je životný skill, ak si muž, musíš vedieť, sleduj. Ukaž. Robí sa to veľmi jednoducho, spravíš si jeden rez, Takto vodorovne. U potom potom vezmeš cibulu, chytíš ju pevne do nechtov. Robí sa to do nechtov. Nikdy nedrž cibulu, že takto nejak kraja. Nemôžeš. Dobre, prosím ťa, v nechtoch je tvoj kontrol. Vezmeš cibulu a začneš robiť pozdĺžne. Ty si ale Rezi. To. Teraz ma veľmi mrzí, že ty si tam mal túto ruku, že hej. Keby si rozumný, tak by si mi bol za momentálne. Ale čo už, taký je život s tebou, že hej kamarát. No, teraz konečne máš zase nechty a môžeš normálne na veľmi drobno si urobiť cibulu. Je to dôležité kvôli tomu, že pokiaľ niečo robíš a varíš, tak by si mal mať presnú kontrolu nad tým, čo robíš. Prečo uh, uh, <laughs> uh, <laughs> som si... <sm> <laughs> No, niekedy, keď pečeš chleba, môžeš to robiť len tak, ako chceš. No, takto. takto sa to robí. Ideš ty? Poď to vyskúšať. Dámy a páni, som to majster Pokémon, momentálny táto. Čiže takto, tak. hej? Tak, pozdložne, krásne. Oh, Toto je veľmi precízna práca. Toto je, vidíš, je to veľká cibula, chod dvakrát. Toto je... Vidíš? Vidíte? Toto je muž, ktorý si váži svoju ingredienciu. Nie, nie, vlastne. Tak, a nikdy nechoď až úplne do konca ale len si to do... Vždy ti zostane ten konček. Je Toto nečo, je veľmi dobré. Neskutočná technika, musím skutku Máš odporúčiť. Máš to? Máš to? Lokál kameraman. Držím to no, tak. Ale. Držíš to prekrasne. Držíš to tak, že v podstate to vyzerá, že možno si neodfakliš palec. No, to je niečo neveriteľné. No. Takto sa to kraja a presne. Ja viem, že s chlebom sme robili kadejaké veci. Ja viem, dali sme tam 50 gramov droždia. Malo ísť iba 7. Na druhú stranu, čo sa týka cibule, sme veľmi presní ľudia. Že hej. O, Áno. Ty tie dve kôbky. Toto je prekrásne. Toto je úplne presne to, čo chceme. Ja to Dobre. Dámy a ja páni, máme... Ja to potom poznáme, tam to už také je živo. Dámy a ja páni, máme cibulu. Cibula nám dáva kyslosť. A automaticky vypúšťa istú uh, acidité, ako by povedali naši kamaráti vo Francúzsku. A istá acidité je presne to, čo chceme, pokiaľ ideme robiť ako keby salsu, ktorá nám má dodať taký ten kyslý nádych do niečoho. Je to v podstate, u nás sa to môže používať, u nás máme, vieš, aký ekvivalent? Uhorky. Kyslé uhorky. Na hoci aký chlebiček, alebo na hoci čo, keď no sa dávajú... Ale dáve... nemám, akože bez uhoriek to není ono. A kyslé horky sú že výborné, lebo tým, že sú fermentované a všetky tieto, tak sú veľmi dobré pre tvoje brúško. Uh -huh. Áno. Aj pre brúško malých. Aj pre brúško malých ľudí. To sú vlastne, vidíš, to sú jediné veci, ktoré dávame našim deťom. Mlieko od matky a kyslú horku pred spaním. Oni to... dobre to sú už zle. No, Dole, to oči... už dávno, kedy to bolo asi pred mesiacom, že to mám robiť. A akože odporúčam všetkým rodičom, budúcim rodičom a mladým rodičom kyslú horku pred spaním. Kvašák, takzvaný kľudne taký veľký kvášák. A... <laughs> Dobre, počúvaj, kameraman sem sa pozrieť. Takto si začneš robiť, ako keby... Normálne sa to oficiálne volá, že paradajkový Tatarák, ale v podstate je to len veľmi fancy názov, že dáš paradajky na kašu nožom a tu sa snažíš, aby ti pustili čo najviac šťavy. Ešte raz, rozprávame sa teraz, ti paradajka momentálne s týmto tu začína púšťať aciditu a oxidovať. Toto je, ide toto je vec, ktorá v podstate pomaličky medzi sebou sa takto začne kamarátiť. Počuješ, jak sa tam, Oh ty si moja kamarátka, paradajka. Oh, prestan sa ma chytať, ó, ty červená paprika, či čo to je. No, a teraz do tohto si môžeš dať hoci čo. Poky, poky, počuje. Ktorá z týchto farieb sa ti páči najviac? Čiba dokopy? Dokopy to že, že je to pekná farba. Dokopy je to super. Ja som videl zo pár vašich albumov, ktoré ste vydali presne v týchto farbách, musím povedať. To je ja neskutočné. <laughs> <laughs> Skutočne prekvapuje. Dobre, aj. viete čo, dáme tam zelenú. Rozhodli sme sa a dáme tam kusek zelenej, dobre? Verde. Tak, veľmi jednoducho znova nakrájaš na pasiky. Pozri, ak mu to ide do kraja. Nakrájaš, otočíš o 90 stupňov. <laughs> Ale, a, a, ideš zase Nakrajaš na kraje, na maličké kúsky. A znova miešaš, A znova to vymiešaš. Nechá? Neuveríte, čo chcem práve povedať. Ale paprika pustí svoju aciditu. <sík> acidité. <sík> acidité, pardon. Istá acidité sa tu spraví. A sleduj, ak to má teraz už pekné farbičky. Áno, áno. Pozri, na to. toto už začína celkom vyzerať ako vec, ktorú by si si dal na chleba, ktorý sa nám tam pečie. <laughs> no, keď sa ti to nepáči, sleduj. Toto je výborná vec, môžeš si pridať znova kúsok cibulky. No, teraz najdôležitejšia vec, dáme tam, dámy a ja páni, horčica. Veľmi dôležitá vec. Horčica. A nie, obyčajná no. horčica, prosím vás, tu nepoužívajte takú tú hnedú, vieš čo, dáš si párok, dáš si toto a smutný párok vyzerá, tak dáš tam horčicu, potom zistíš, že to nechceš, lebo si kečupový typek. Nie, ne, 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 ne. Normálne, takáto, čo má zrniečka v sebe normálne horčičné zrniečka. Prosím ťa, pomiešaj mi to, kamarát. To není problém. Tak toto s A ja zatiaľ túto trošičku zmolestujem tú limetku. Aby ste vedeli, limetka... Púšťa čo? Je... On... <laughs> limetka púšťa acidité, <laughs> ale my teraz potrebujeme, aby limetka trošku dostala na frak. Toto je obyčajná limetka a ona je taký hasler. Ona je tvrdá limetka. Je to limetka z Petržalky. Ona celý život stála proste vo vyklenku, predávala potmehutké veci v sáčkoch a tvrdá je. Potrebujeme ju trošku zmekčiť, aby nám pustila šťavičku. Tak ju začneme ako slovenská policia, takto masírovať jemne. <laughs> Dobre, a masíruješ, a masíruješ, masíruješ, masíruješ. Sleduj. Takto. Dôležitá vec je, pokiaľ potrebuješ odšťaviť niečo, potrebuješ tomu pomačkať trošku bunky. Teraz, pozri, keď túto limetku pekne krásne, prekrojíme na polovicu a vyšťavíme. Hne tak hneď púšťa šťavičku. Všetky tajomstvá. Všetky tajomstvá dala von zo seba. Že nič jej neostalo. Nič. Toto je limetka, ktorá nám povedala a dala všetko. A my jej za to ďakujeme. Je to veľmi dobrá limetka. Tak, keď máme toto, v podstate máme jednu časť hotovú. Necháme to takto, ako to je. Všetky tieto šťavičky sa spolu hrajú, prepoja sa, oni sa tam lúbia medzi sebou. Žiadna sol, žiadna bilinky. Sol a bilinky by som dal tesne predtým, ako to začneme dávať na chlebík, lebo bilinky sa nám potom také začnú byť kadiaké tmavo zelené a tak hey. chceme čerstvé, krásne zelené bilinky. Dobre, čiže toto máme prvú vec a teraz ideme robiť našu konopnú pomazanku. Buď, vieš čo, buď vedúci konopnej pomazánky, povedz mi prosím ťa, čo treba robiť? Čo treba um, robiť? Budeme potrebovať jedno predpisové, poctivo pestované na Slovensku konope. Áno, neoveríte, toto konkrétne konope, ktoré tu máme, je krásne vypestované u nás na Slovensku krásnymi a šťastnými voňavými ľuďmi, lebo je to jedna z tých odrôd technického konope, ktorá sa pestovať môže. Ďakujeme ti, pane Bože. Hollywood, Hollywood. Budeme potrebovať lanové semiačka. Dajme tomu. Lebo som sa rozhodol, neboli tam pôvodne. Teraz na mňa produkcia, že ako som jačka, tam nič nebolo. Fá, fá, fá. Ale Kada? je to Kada? bylinkové pesto. Povedzme si otvorené, je to bylinkové pesto a dáme to tam. Nemôže to byť horšie ak ten chleba, pečie, to horší, ako ten chleb, čo sa nám peče. Určite. Rozhodne to nebude horšie ako ten chleb, čo sa nám peče. Saturejku, ktorú som dneska objavil. Saturejka. Ak náhodou neviete, čo je to za bylinku, je to bylinka, ktorá predominantne sa používa do kečupov. Keď to ovoniaš, tak zistíš, že Á, to je tá Asidité, je vec v kečupe. Acidité. Mm. Pôjde tam samozrejme konopný olej. Pôjde tam náš obľúbený trasty konopný olej. A ja nakúknem sol. A pôjde šálvia. tam sol. Pôjde tam sol a pôjde tam drvená šalvia. Dobre, takže toto všetko potrebujeme dať do... A počkaj, tak, takto pozri. Aha, tu dáme všetko túto satúrejku, dáme Možná, sem. Menej, menej Šalviu dáme. A dajme tam všetko, dajme tam všetko, čo sa s tým budeme hrať. Dáme tam toto, krásne, tak. Wo, si konopný baje teraz, som konopný baje. Dobre, toto všetko tu začneme takto jemne drtiť. To sa mi páči, teraz to aj naozaj drtíme, aby ste tomu verili. Teraz to naozaj funguje. Local cameraman. máš to zamerané? No, on krúti hlavou, že áno, ale v duchu mu vidím, že ani náhodou, kamaráti. Čo to ja, čo mám stíhať? Však vy ste takí rýchli hovorili, že jeden z rege a druhý tiež, a at... nestíham ja tu nič. Dobre, krásne, toto, čo je to krásne. Pozri, toto je prekrásne nadrtené. Vidíš to? Absolutne legálna. Och, a krásna voňavá záležitosť. Toto je, na nešťastie sa nedokážu prenášať vône, čo je ináč dobre pri tom droždi, lebo to by ste umreli, ale toto... Toto von je absolútne prekrasne. Dobre, toto dávame sem. Čo tam dáme ďalej? Dáme tam... Konopný olej? Konopný olej. Konopné semena tam inak nemali ísť vlastne. Daj, aj konopné semena by sme Mali tam mohli neviem. dať. Máme nejaké konopné semena? Máme konopné semena? Kde máme konopné semena? Dožeň, zožeň, dáme to tam. Zatiaľ, čo moja šarmantná kolegyňa zháňa konopné semená, ja tam dám kúsok tohto oleja. Pozrite, aký je krásny. Krása. Och, vonia to ako zdravie. Môžem to otvorene povedať, vonia to ako zdravie. Nech sa páči. Vidíš to tam? Krásne. Dáme to už rovno sem. Úžasné, úžasné. Spravidlo správnej kuchyne, ak nemáš zašpinenú kuchyňu, ne tak nevaril si. Prosím ťa, pokiaľ zašpin aj túto časť kuchyne mojimi rukami, Ďakujem veľmi pekne. Tak, a teraz, keď máme absolútne špinavé celé prostredie, začneme tam dávať tieto bylinky. Pane, podaj mi prosím ťa bazálku. Podaj mi bazálku a poďme, vieš čo, tak musíme to tak. Budeme na to už celkom agresívni. Ono, táto bazalka aj tak, povedzme si, otvorené. To už má za sebou. Už to má za sebou. Povedzme, ona normálne napísala už včera list. Ja som ho čítal. Bolo to, že už na farme nechcem byť ani dlhšie, chcem byť vyhodená. Je to proste neoveriteľné. Ale táto bazalka. To už má za sebou. Tak, bazelku jemne predtým predkrajame. Nech sa, ne, zásadne, zásadne, zásadne neumývame. Tak sa buduje imunita. Pestujeme si imunitu ešte raz. Brúško. Ešte sa zistilo, všetky tieto super dobré mikrobiódmy, čo ti žijú v brúšku, sú veľmi dôležité. Preto sa dáva aj ten dôraz na lokálne potraviny, lebo to sú veci, s ktorými sa stretneš. Mal by si jesť potraviny, ktoré sú z tvojho okolia, lebo sú tam tie baktérie, ktoré potom ti robia sú dobre v brúšku. Okoli. Preto napríklad, vždy každé ráno staň, dva decožinčice, poctivá, nepasterizovaná, za tým hneď proste pivko. A politra litra kapustovej šťavy. No, pol litra nepasterizovaná kapustová šťava, ne, ja. potom pivko nepasterizované, nefiltrované. A potom, keď vyjdeš z toho záchoda, tvoje brúško je spokojné je šťastné, je prázdne, to, je, to treba povedať, ale ja je aj veľmi šťastné a veľmi spokojné. No dobre, pozri, tuto máme mm, takú to mm, toto neviem, či bude pomazanka, alebo to, čo fitnessáci ráno pijú, vieš, ja myslím. <laughs> toto vypijem a potom idem zdvihnúť Tatrovku. <laughs> a všetci, že na čo pracuješ aj IT, to je jedno. V každom prípade, <laughs> čo ideme teraz robiť? Ideme zapnúť do elektriky tento... Absolútne trhač šialeného a typu ešte ten olej, či? a ešte do toho budeme pomaličky dolievať olej, zatiaľ ako to budeme mixovať. A mohli by sme to možno osoliť. A mohli by sme to určite osoliť a vieš čo, ja tam dám aj tieto semiačka, som sa rozhodol. Nikto nás nezastaví, nikto nás nezastaví nikto, nikto, čo nám kto čo povie a vieš čo, dám tam takto štipku cibule a rozhodol som sa, že mám tu čínsky šafrán, mm. ktorý som chcel použiť a vôbec sa nikde nehodí, takže ho tam dáme kúsok tiež. Takže zatiaľ máš to už pripravené? Vyzerá to tak. No tak poď, ideme do prvého miešania. Maximálna vzdialenosť. Maxi- prost... ako to Očkej, funguje. Oho. Vieš, sa ne, takto to správame. Ja, ja to budem držať. A ty mixuj. Pridal som olivový olej. Pridáme ešte konopný olej. Ujé. Koľko zhruba? Čo? Taký frc? Dal som približne tri frc. Trikrát frc. A... Začína to vyzerať dobre, počkaj. Tak. Podrž po tým ručku, nech to až úplne zašpinieme. Takto nejako. Keď vaša nátierka lomeno pesto vyzerá, začínate byť na to dobre. Počujte ten zvuk? Chlebík sa na nás začína tešiť. On zistil, že nastal ten správny čas a začal sa tešiť chlebík. Pozri, ja ti dám a špeciálne ešte. Mm. Si? Chlebík sa nám teší? No, počkáme, pokiaľ mm. sa nám dorobí náš úžasný a presne vymeraný chlebík a sme naspäť s vami aj s natierkami dobre? Two weeks later. A náš chlieb sa upiekol. Počuli sme prekrásne cinknutie, naša pekárnička prestala piesť a upiekli sme neuveríte prekrásny chlieb. Tak. Je v podstate na nerozoznanie, predpokladám, od toho, ktorý ste doma upiekli vy. Ak ste správne e, išli podľa našeho návodu, tak podľa mňa som si úplne istý, že toto, krásny, toto, je náš konopný celozrný chlieb, o ktorý sme sa celý čas snažili. Povieme im to naozaj, povieme naozaj, viete čo, deti? Úprimne otvorené, na pečenie naozaj istného konopného chleba, tak ako sme sa rozhodli na začiatku, si dáme budúcu epizódu, kde si dáme viacej času aj na prípravu otvorené a, a potom aj na natáčanie. Keďže vedeli ste, že to pečie 3,5 hodiny chleba? 3,5 hodiny! To som si mohol postaviť vlastnú pekáreň a kúpiť si vlastného pekára, ktorý by mi to za ten čas urobil sám. Reálne, ak za 3,5 hodiny si mám piec chleba, ja dokážem vycvičiť človeka, aby mi to v pekárni urobil on. V každom prípade, na budúce prežijeme všetky tieto útrapy a konečne ten chlieb dokončíme. Zatiaľ tu máme tento prekrásny konopných chlieb, ktorý nám bol podaný od výborných ľudí z Hollywood produkcie. No, a teraz ideme na absolútne konečnú záležitosť. Potrebujeme tu dodať iba sol. Máme sol? sol? Osolili sme to? Ja som to nesolil. Kamarát, prosím ťa, potrebujeme zohnať sol. Musíme jednoznačne zožen sol. Ja zatiaľ ja, spravím uh, po francúzsky. Arrangeme, sa to volá. Arrange Arrangeme. To znamená, že to kidnem takto veľmi neelegantne do stredu tohto prekrásneho, úžasného bio, eko, -rau vege, konopného chleba. Súčku. Tak, osol, prosím ťa, každý jeden kúsoček. Prekrásne, prekrásne. To je veľmi no. A teraz, aby sme ešte tak pozrite na vrch, dáme maličké kúsky našeho technického zázraku vypestovaného na Slovensku, ktorý sme pekne aj používali. Dáme to ešte kúsoček, tak to prebehneme olejom. Tam bolo trošku veľa. Vieš čo, to dáme aha, toto. toto to nadsúsa sa z tohto, dobre? Tak, no. A teraz ešte, podrž prosím ťa posledný chlebik se... A dáme tam trošičku tohto, poď. A no, takto ti dám, pozri sa, to je na vrch, či? A dáme to takto na vrch, dáme, no dobre. Čekám to. Tak, chcel som to robiť po jednom. Tak, toto nám pridá do toho prekrásneho pesta, ktoré je také tmavé a bylinkové a konopné, Tu našu spomínanú kamarátku ACIDITÉ, ktorú sme obdivovali celý čas. Tak, a tu to máme, nech sa páči, pološto? to. Dámy a páni. Voilà. Konopný chleba, Biorau Eco Paleo, s našou špeciálnou konopným pestom nátierkou a stranda sausou omačkou na tom. Želáme vám, prečo suchý chleba si tu dá? To je jo, o, a, ozdob, a ozdobíme to suchým chleba, Dobre. A ozdobíme to navrch, takto, pasíkom, suchého chleba. Le, le cuisine, to je to. Teraz za to môžeš pýtať 70 eur, vidíš? Vidíš? Tak. No. Le hipstech, de cuisine. Oh! Oh, so nice! Vidíte, preto s tým spolupracujem, dámy a páni. Teraz môžeme pýtať 90 eur. Toto, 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 toto je kaviár vegetariánov. No. Okay? Tak sa tomu hovorí. Ďakujeme vám veľmi pekne za sledovanie. Dúfam, že sa naučíte naučite variť lepšie ako my dvaja. Tak. Vidíme sa v budúcej epizóde, kde pokazíme niečo iné. Ahoj! <laughs>